Klub Bobrovec, tréner Miroslav Blaštík a vedúci mužstva Dušan Mikov nahlásili túto zostavu. Číslo 1 Matúš Zik, 2 Marek Grajko, 3 Tomáš Daniš, 5 Martin Janičina, 6 Marek Bosa, 7 René Tomácha, 10 Matúš Moravčík, 11 Juraj Lehocký, 14 Juraj Prizma, 15 Ivan Sekan, 16 Miroslav Blaštík. Náhradníkmi sú číslo 4 Peter Jurčov, 8 Jaroslav Uhrín, 9 Martin Kelo, 12 Martin Gazda, 13 Lubomír Bocha, 74 Miroslav Poproc. Domáci tréner Vojtech Ihlavník a vedúci mužstva Roman Dančov napísali túto zostavu. Číslo 1 Jaroslav Dráb, 2 Martin Mráz, 3 Jozef Olot, kapitán mužstva, 4 Ján Gerec, 5 Branislav Vrtník, 6 Adam Bruk, 7 Andrej Gerec, 8 Filip Iva, 9 Luboš Ihlavník, 10 Rastislav Ihlavník, 11 Peter Gerec. Náhradníkmi sú číslo 12 Robert Drugák, 13 František Vrlík, 14 Matej Darila, 15 Tomáš Michálek, 16 Miroslav Ondruš, 17 Marek Šramek, 50 Miloš Okál. Vážení a milí športoví priatelia, teraz odovzdávam slovo starostovi našej obce Liptovskej Sliače, pánu Jánovi Ondrejkovi, ktorý je aj člen výkonného výboru Liptovského futbalového zväzu. Tu je dole. Hymna Bobrovca, Udrovec. Je teplá. Drápáš, Plešinka. Vážený pán predseda a členovia Liptovského futbalového zväzu, drahí športoví priatelia, drahí spoluobčania. Celá Európa žije teraz futbalom a ja som veľmi rád, že aj Liptov tu na tomto štadióne môžeme zažiť
pekný fotbalový zážitok. Všetkých vás srdečne vítam na tomto štadióne. Prajem vám príjemný a bohatý športový zážitok a týmto pokladajte túto baráž za otvorenú. Ja ako zástupca prvého fotbalového klubu Liptovské Sliače, takisto by som vás chcel privítať na dnešnom zápase. Toto stretnutie sa koná na základe toho, že obidve mužstvá v druhej triede dosiahli rodný počet bodov a vzájomne zápasy mali taktiež rovnakou bilanciou. Liptovský fotbalový zväz preto rozhodol, že barážové stretnutie sa odohrá na ihrisku v Liptovských Sliačoch a prajem vám príjemný športový zážitok. Ďakujem starostovi našej obce Jánovi Ondrejkovi aj predsedovi prvého obecného futbalového klubu pánovi Jankovi Sliackému. Vážení a milí športoví priatelia, o malú chvíľu sa nám začne kvalifikačný majstrovský futbalový zápas o postup do prvej triedy. Bobrovec. Ľubochňa ako domáci sú vedení, nastupujú v žltých dresoch a Bobrovec ako hostia v červených. Amen.